Nachádzame sa na Európskom dobrovoľníckom turné v Bratislave. Je to v podstate také viacdenné stretnutie a také prezentácia dobrovoľníctva, kde sa prezentuje veľa dobrovoľníckych organizácií, ale aj zákon o dobrovoľníctve. Takisto sa prezentujeme aj my, Mládežnícky parlament Prešova, ktorý sme tu boli pozvaní ako neformálna mládežnícka organizácia, ktorá má veľa spoločného s dobrovoľníctvom. A my sme robili s dobrovoľníctvom viaceré akcie, napríklad 72 hodín bez kompromisu. Bola taká veľká dobrovoľnícka akcia, celoeurópska. My sme robili otvorenie v Prešove. Snažíme sa robiť aj kultúru v Prešove. A to všetko robíme na báze dobrovoľníctva, nejaké koncerty, divadelné vystúpenia, tanečné vystúpenia. Chceli sme aj sami nejako zrekonštruovať také záhradné kino, čo máme v Prešove. A chceli sme to vlastne urobiť z vlastnej iniciatívy, z vlastného voľného času. Nechceli sme za to žiadne peniaze, len proste sme chceli, aby to v Prešove nejako trošku žilo. Ja ako dobrovoľník som tu prišiel prezentovať Mládežnícky parlament a rôzne tie dobrovoľnícke akcie, ktoré robíme. Ja, čo mám skúsenosti s dobrovoľníctvom, tak sú aj rôzne veci v Prešove, ako je napríklad len taký obyčajný zber odpadu, ale aj nejaké organizovanie väčších kultúrnych akcií v Prešove. Snažíme sa trošku to oživiť, dostať k lepšiemu. Na Európskom dobrovoľníckom turné v Bratislave sa bude prezentovať 37 dobrovoľníckych organizácií z rôznych oblastí dobrovoľníckych činností. Dneska bolo také oficiálne otvorenie, na ktorom vystúpili osobnosti spoločenského života, verejných inštitúcií, ale aj organizácií, ktoré spolupracujú s dobrovoľníkmi. A permanentne nám tu pomáhajú dobrovoľníci z Prešovského mládežníckeho parlamentu, ktorí tu budú ako podpora počas celého trvania dobrovoľníckeho turné. Ja by mi hrali 17. do Národnej rady. Tuto je 17. Ja sa menujem Verča Tomanová a teďka sa nacházíme na Slovensku, kde práve začína týden dobrovoľníctví. Ja som tady teďka strávila 10 dní a natáčala som o dvou organizáciách a poznávala som Bratislavu. K dobrovoľníkom na Slovensku mne přivedl projekt Európsky rok dobrovoľníctví, ve ktorém každý reportér točí videa ve své zemi a jednou z jeho skúseností je, že odjede na 10 dní do zahraničí. Takže som odjela na Slovensko. Měla jsem to daleko a mám obrovskou jazykovou bariéru, ale dobrovoľníci jsou milí, je jich tady hodně a jsou aktivní, takže se mě tady u nich moc líbilo a mají tady šikovní dobrovoľníky na Slovensku.